Prečo by niekto nemal piť Kangen vodu? Prečo by nemali piť Kangen vodu? Potrebujete elektróny v tele. Môžete piť zásaditú vodu, tá zostane zásaditá, ale to neznamená, že sa vaše telo stane zásadité. Len elektróny môžu urobiť vaše telo zásadité. Preto sa ovocie a zelenina s množstvom elektrónov nazývajú antioxidanty alebo antioxidačné potraviny. Je to kvôli prítomnosti elektrónov. Ale elektróny odchádzajú. Po opustení zdroja sa všetky elektróny stratia do 48 hodín, či už z vody alebo ovocia v smutie. Potrebujete prístroj, lebo Kangen vodu nekúpite vo fľašiach, nekúpite ju v obchodoch. Trvá 3 až 6 mesiacov, kým sa fľaše Evian či Fiji dostanú do regálov. 48 hodín na stratu elektrónov, 3-6 mesiacov na pulty. Spočítajte si to, urobte si výpočet. Potrebujete elektróny. Elektróny sú kľúčom k omladzovaniu a celkovému zdraviu. Žiadna choroba neprežije v zásaditom prostredí.